V dnešných televíznych správach uvidíte. Gejza sa nepamätá, kde bol v piatok. Náš veľký náčelník Gejza zabudol, kde bol v piatok. Preto sme mu to museli objasniť v tejto malebnej dedinke Gerlachov. Tam vzadu to je Gerlacho, tam si sa načapal. Kde to piče? Tam. Vítajte! Gejza, ty si ja. Milujem ťa! Zdravíčku načelníku Gejza. Ahoj. Podávam hlasenie, že nikto nevypil viac vodky, jak vy. To je to ten pijak! Si božský! Super, Gejza, super! Takže na tomto mieste sa nastal nasledujúci akt v pohostinstve pod Brzou. Ahoj, malička, ako sa voláš? Sir, ty kokot. Čo? Fuj, toto tu špercia, keby sa takto posadal. Ježiš, to je kandel. A tu ste stratili paninstvo s Margit, našou bordel mamou. Toto autobusárka? A tam som hodil týku? Tam? Hej! Do toho takého šikmého kanála? Hej. A čo sa včera stalo vlastne? Ja si pamätám, dával si Garchovský trojboj, liter vodky, pichačka a potom tyčka. Aha, tá, nezaspívame takú špívanku? Hej, to tu našu. Nebolo by od veci vydať si Jedno bolo veci. Gejza, za Margita! Daj mi podpis na pupok. Gejza práve vstupuje do miestnosti, kde vypil celú fľašu vodky. Počúvaj ma, ešte ma raz tak nalogáš a ťa zabijem. Tu ti stará také zavareniny dáva. A takto Gejza kráča po chodníku po úspešnom výlete. Počúvaj ma, ja s vami s východňármi už nikdy nepijem. Však stará ma na budúce doma zabije. No chyť si ma, no chyť. Gejza, som tehotná! Rýchlo štartujte motor. Počúvajte, už nikdy viac do tejto dediny.